Skoro mi zhodili vlasy. Veľa šťastia, Hlavne ďakujeme za túto úžasnú muziku. Tak popíči. Ďakujeme babám za túto tortu, chodte už jesť, chalani. Sám by som lepšie povedal ako moja žena, ja poviem asi len toľko, že pre mňa je strašná čest, že hrám v tejto kapele začať do konca. Sklon ten hodný hluk do piče. Že ide o to, že som na tejto kapele vyrastal a proste formovala moje začiatky 15, 16, 17 rokov a aj kvôli tejto kapele som vlastne na tomto pódiu, čo si nikto ani nemyslel, že budem mať takúto čest. S týmito chalám môžem hrať a chcel by som ešte jednu vec, akože fakt dôležité pre mňa povedať, že títo chalani sú úplne perfektní a majú aj svoje morálne zásady, že proste odtiaľ potiaľ a ďalej nie. Majú jasné smerovanie a preto to je stačia do konca. Punk Topolčan, 303 rokov, kurva v Topolčan punku. Stačia do konca. Vidíš sa, druhý sa roku hráme. Začiatok konca. Ďakujeme vám. Začiatok konca. Začiatok konca. Začiatok konca! Ale obrovská ďaká hlavne patrí vám, pretože keby nebolo vás, tak nie je ani nás. Ďakujeme za vašu podporu za tie roky. Díky moc, fakt od srdca. Dobre. Myslím, že dneska není ten mizerný deň, hej, na to. Je ten dobrý deň. Tak dnes mám ísť! Aké mám újsť, aké mám hľadať cestu. Ja sa ťažko očí otváram, ráno očí zase zatvárám. Dnes nemám, ale nič nebaví. A v hlave sa nevidle nápady. Tam, kde mám ísť,
Street.